Je pondelok 26. augusta, pripravené sú najnovšie správy. Prezident Alexander Vučić sa dnes v Belehrade stretol s veľvyslancom Francúzska, s Pierrom Košárom a hovorili spolu o dohodách, ktoré by mali byť podpísané pri najbližšej návšteve prezidenta Francúzska Emmanuela Macrona. Dnes rozoberali praktické otázky, dlhoročný význam podpísania takýchto dohôd a celkový význam blížiacej sa návštevy Macrona, ktorá prispeje k posilneniu vzťahov medzi Srbskom a Francúzskom. Na stretnutí bol prítomný aj minister financií Siniša Mali. Štátny systém na prenos informácií občanom s cieľom urgentného informovania v súrnych prípadoch a upozornení pri živelných pohromách a ďalších akútnych situáciách začne fungovať 15. septembra, povedal to minister vnútra Ivica Dačič. Občania budú prostredníctvom SMS-iek informovaní o akútnych problémoch v tej oblasti, v ktorej žijú, napríklad pri rôznych požiaroch, záplavách, veľkých búrkach, zemetrasení a podobne. Odosielateľom týchto správ bude špeciálne vyformovaný tím odborníkov, ktorý bude mať na starosti sledovanie krízových situácií. Pri tej príležitosti minister vnútra Ivica Dačič a minister telekomunikácií a informovania Dejan Ristič podpísali dohodu o spolupráci na spustenie tohto systému. Predsedníčka Národného shromaždenia Anna Brnabičová sa dnes stretla s predsedníčkou predstaviteľského domu parlamentu Indonézie Puan Maharani, pričom z úst Brnabičovej odznelo, že Indonézia je našim veľkým priateľom a dôležitým partnerom, s ktorým nás spájajú spoločné hodnoty a výborné bilaterálne vzťahy. Vďaka tejto návšteve sa naďalej môžu budovať tradičné blízke vzťahy a široká spolupráca a dotkli sa aj tém budúcnosti, ako by sa ďalej mohli rozvíjať spoločné záujmy. Ako Brnabičová zverejnila, diplomatické vzťahy s Indonéziou existujú od roku 1954, takže tohto roku zaznamenávame významné 70. jubileum. Pre pripomenutie, v júli tohto roku Srbsko navštívil aj novozvolený prezident Indonézie Prabowo Subianto. Matica slovenská v Srbsku aj tohto roku poteší všetkých žiakov, ktorých rodičia ich zapísali do prvého ročníka základných škôl v slovenskej triede. Totiž prváci dostanú zo strany Matice slovenskej bezplatné učebné pomôcky. Riaditelia alebo zástupcovia škôl si tieto školské potreby preberú osobne v priestoroch Matice slovenskej v Báčskom Petrovci, a to v piatok 30. augusta. Tieto pomôcky Matica zaobstarala vďaka finančnej podpore Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Čo sa týka prváčikov v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, do prváckých lavíc zasadne spolu 35 žiakov, budú v dvoch triedách a ich triednymi učiteľkami sú Zdenka Garafiátová a Anna Polievková. Ešte školstvo. Miestne spoločenstvo Vojka už štvrtý rok organizuje zbierku školských pomôcok pre deti, ktoré pochádzajú z rodín so slabšou finančnou situáciou. V ústrety novému školskému roku sa konala už známa akcia pod názvom Deti deťom, na ktorú zareagoval veľký počet spoluobčanov. Tí sa na zbierke podieľali tým, že priniesli rôzne pomôcky pre školákov, zošity, ceruzky, farbičky, perá, pravítka a ďalšie nevyhnutné potreby. Všetko, čo sa vyzbieralo, bude zdarma podelené deťom, ktoré to najviac potrebujú, aby si mohli do školských lavíc sadnúť so všetkými pomôckami, ktoré budú potrebovať. K zbierke sa pripojili okrem jednotlivcov aj niektoré firmy a všetkým patrí veľká vďaka. Zo školstva trochu do sféry zdravotníctva. Tohto leta bol zaznamenaný mierny nárast pacientov alergických na ambróziu, ktorá je aktuálne v auguste a septembri vo fáze plného kvitnutia a obsahuje veľa peľu. Symptómy sa prejavujú buď ako ľahšia forma, kýchanie, upchatý nos, začervenanie či svrbenie očí, až po ťažšiu formu, ako je sťažené dýchanie, zlý spánok, chronická únava a v niektorých prípadoch až astma. Ako pre RTV Stará Pazova povedala riaditeľka Domu zdravia v Starej
Starej Pazove doktorka Svetlana Dudičová. V rámci liečby predpisujú pacientom symptomatickú terapiu, teda tabletky, kvapky či masti podľa závažnosti symptómov a ide o skupinu liekov pod názvom antihistaminika. Ako Dudičová dodala, veľa ľudí ani poriadne nevie, ako ambrózia v skutočnosti vyzerá, preto by bolo dobré, aby si doplnili vedomosti a vyhýbali sa miestam, kde sa ambrózia nachádza. Dôležité je aj pravidelné kosenie vysokej trávy, hoci, ako dodala, peľ ambrózie sa vraj šíri aj do vzdialenosti 100 km. V každom prípade, ak si pacient všimne príznaky, ktoré mu znepríjemňujú život, treba navštíviť lekára. Servisná informácia z elektrodistribúcie. Zajtra 27. augusta v čase od 8. do 14.30 bez elektrickej energie ostanú užívatelia vo Vojke v Solúnskej ulici od začiatku po číslo 29 a 51 a tiež v ulici Živka Uroševiča. Rovnako zajtra vo Vojke, ale v čase od 8.30 do 9.30 nebude elektrina v ulici Partizánska a Svätého Sáve od čísla 153 a 156 do konca ulice. Vopred vám dávame do pozornosti, aby ste na to mysleli a urobili si čas. Ide o ďalšiu z radu pravidelných akcií darovania krvi. V Starej Pazove sa najbližšie bude krv darovať vo štvrtok 29. augusta od 8. hodiny ráno do 13. v transfúznom odberovom vozidle, ktoré bude zaparkované pred budovou obce. Všetci zdraví dospelí občania vo veku od 18 do 65 rokov sú pozvaní, aby prišli. Vaša polhodinka času môže niekomu zachrániť život na ďalšie roky. Po úspešne ukončených prípravách v Loznici sa karatisti z karate klubu Mladosť zúčastnili na 18. medzinárodnom turnaji Bielina Open Noc šampiónov. Ten sa konal v etno dedine Stanišiči pri Bieline a stretlo sa tu vyše 500 súťažiacich všetkých vekových kategórií z 13 krajín. Karatisti z Novej Pazovy získali spolu 28 medailí v disciplíne športové boje, z toho išlo o 6 zlatých medailí, za čo karate klubu Mladosť z Novej Pazovy patrí celkové druhé miesto v kvalifikácii klubov. Najlepšou z Novej Pazovy bola pionierka Duňa Sekuličová, ktorá si domov priniesla 2 zlaté medaily. Počas víkendu sa odohralo druhé kolo futbalových zápasov a tu sú výsledky. V druhom kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu Podunavac Belegiša prehral vo Vrbase s klubom OFK Vrbas 1-2. V nedeľu Omladinac v Nových Bánovciach zvíťazil nad najlepším klubom minulej sezóny nad Železničiarom z Indie 2-1. Druhé kolo Vojvodinskej ligy skupina Juh. V obecnom derby v Golubinciach Jadran zdolal klub Radničky z Novej Pazovy 3-1. Jednota na Fenix aréne v Starej Pazove jednoznačne premohla klub Prvý maj z Rumenky skóre 5-0. Ešte Dunaj v Starých Bánovciach prehral s Veternikom 0-1. A na záver Sriemska liga druhé kolo. Sremac z Vojky prehral v Ľukove 0-1 s družstvom Ľukovo. Utorok podľa meteorológov oblačný, slnka pomenej, prevaha oblakov a k večeru dokonca bude slabo pršať. Teplomer ukáže od 19 po 33 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. Na záver meninová rubrika. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Samuel, zajtra Ružena a Silvia. A dovoľte ešte jednu gratuláciu pre narodeninového oslávenca. 26. augusta v roku 1947 sa narodil prvý akademický sochár z radou vojvodinských Slovákov. Známy umelec Ján Stupavský zo Starej Pazovy srdečne blahoželáme k narodeninám. Týmto sa pondelkové televízne správy končia. Dovidenia zajtra.